Ahojte. Ja len chcem, ja to chcem jednoducho povedať a ja viem, že môj dosah nie je nejaký brutálny, ale ja to chcem povedať. Akože sme my normálna krajina. My nie sme normálna krajina. Keď títo vládni primitívy a ešte spolu si zoberú Vega, veľkého El Chapa, oni sa tam postavia niekde na tlačovku, že oni idú do armády na 2 týždne, idú makať, nám idú urobiť show, nám idú robiť. To vážne? To kde sme sa dopracovali? Ja akože už verím tomu, že aj tí ich voliči už otvoria oči a pochopia, že to sú strašné, ale že strašné sračky. Strašné sračky. Tak my tu žijeme v krajine, kde to vyzerá s nami celé zlé, celá ekonomika, celé zlé. A oni sa tu na čo idú hrať? Oni len oslavovať, idú cvičiť. Toto má robiť prezident a toto má robiť minister obrany.